Čo si kokot? Čo si kokot? Čo si kokot? Do piče! Do Len 2 piče! hodiny tancujeme, fakt. Zas bezom mňa! Robíš si piču! Trik! 2 dní sa učím na maturitu! Ani som nespal! A vy si tu robíte pičoviny so zombíkmi? Jebe ti stári! Harmonika! Čo ideme vyhrávať zombíkom? Nech majú lepší zážitok z hostiny, keď nás zožerú! Piču ste ma chceli zavolať! Už 2 hodiny tu hrá tá istá pojebaná pičovina. Tie hnijúce mŕtvoly tu zavíjajú, Chceli jak sme ťa praštení zavolať. ožrani nad ránom. Ticho. A ja som si myslel, že ste všetci už dechli. Je 6 hodín večer a ja mám už po večierke. Zajtra mám maturitu. Ideme do A rytmu. namiesto toho tu riešim bandu kokotov, čo si dali tanečný krúžok. Tu je môj reprák. Na 3 ho to odjebe. Chyť lopatu a tancuj. Jak to, že stále tancuje? A stále mu jebe. Oznamujem koniec Let's Dance. Ja sa chcem učiť. Dnes som mal mať kľud, nie cirkus. Ak chcem prežiť maturitu, musím sa učiť všetky tie kokotiny. Jak totálny debil! Nekúkaj tak na mňa, lebo ťa hryznem! Vaf, vaf, vaf! Vypni to! Je na Ečku. Herschel, tancuj teraz ty. Neotváraj to. Je to jediná platva Jacksona, ktorú máme. Tomorrowland. Alebo Michala Dávida. Kodo piči!